Stalo sa vám niekedy, že ste si kúpili topánky a buď vás niekde tlačili, zodrali, alebo skrátka neboli také pohodlné, ako ste si predstavovali? Stačí, keď na mňa takto kývnete, ja budem vedieť, že si rozumieme. Alebo hľadali ste topánky k nejakému oblečeniu a nenašli ste tú správnu farbu alebo veľkosť. Ako vidím, stalo sa to väčšine z nás. Práve preto sme tu my, DIY Barefoot Shoes, a s nami si aj vy môžete ušiť svoje originálne a pohodlné barefoot topánky priamo na mieru. Prinášame online kurzy šitia barefoot topánok, širokú škálu kurzov od najjednoduchších bez kopyta až po zložitejšie kurzy na kopytách vo viacerých jazykoch s možnosťou objednať si od nás materiál a náradie a s podporou nielen nás, lektoriek, ale aj komunity podobne naladených ľudí. A prečo to vôbec robíme? Pretože bohužiaľ väčšina obuvy na našom trhu vôbec nerešpektuje prirodzený tvar ľudských nôh, čo môže viesť k rôznym zdravotným problémom. A takisto našim prieskumom sme zistili, že až 80% respondentov nie je spokojných s pohodlím svojej obuvy. Niektorí z nich už tušia, že barefoot topánky, ktoré majú dostatok priestoru pre prsty, by mohli byť riešením, ale pre polovicu z nich sú príliš drahé. A takisto viac než polovica respondentov nie je spokojná s dizajnom ponúkanej obuvy. A my na toto všetko máme riešenie a to sú online kurzy šitia barefoot topánok v 6 jazykoch, vďaka ktorým si naši klienti môžu ušiť topánky priamo pre svoje nohy na mieru a zvoliť si aj ich dizajn. Naše online kurzy sú profesionálne, zrozumiteľné, jednoduché, tak aby to vďaka nim zvládli aj úplní začiatočníci. Ale nie sú to len online kurzy, ponúkame komplexnú službu. To znamená online kurzy v členskej sekcii, balíčky náradia a materiálu a takisto aj našu intenzívnu podporu. Projekt DIY Barefoot Shoes existuje už 3 roky a za tú dobu sme predali vyše 400 online kurzov, poslali sme vyše 300 balíčkov materiálu a náradia a vytvorili sme niekoľko podporných facebookových skupín. Na akom trhu sa vôbec pohybujeme? Je to trh online vzdelávania, ktorý má obrovský potenciál a predpokladá sa, že v roku 2028 dosiahne obratu vyše 66 miliárd amerických dolárov. Ten rast je neuveriteľný, 28% ročne a 65% ľudí využívajúcich online kurzy preferujú samoštúdiu. Tu vidíte tie čísla, ktoré som tu spomínala na grafe. Vidíte, že od minulého roku, kde ten trh online vzdelávania mal obrat 20 miliárd dolárov, do roku 2028 sa predpokladá naozaj ten veľký nárast o 20% ročne. A koľko vlastne z tohoto trhu dokážeme obslúžiť? Na základe dát, ktoré sme získali, sme spočítali, že z celkového toho objemu 66 miliárd, približne 30% vlastne tvoria kurzy určené pre samoštúdium, predávané v USA a v Európe, čož budú aj naše hlavné cieľové trhy. A pokiaľ by sme obslúžili len 1/1000% z tohto trhu, tak môžeme mať obrat 44 miliónov českých korún. Dokrát nám hrá aj to, že o barefoot obuv je neustále záujem, pretože aj trh s barefoot obuvou stúpa, a to približne 5% ročne. Tak, nie sme samozrejme jediná firma, ktorá ponúka online kurzy šitia topánok, ale málo ktorá firma sa špecializuje vyložene na barefoot topánky. Preto nás porovnávam s relevantnou konkurenciou, ktorá robí kurzy šitia barefoot topánok a ako vidíte, tak buď sa špecializujú na topánky bez kopít, alebo len na topánky s kopytami. V podstate žiadna firma neposkytuje takú intenzívnu podporu, akú poskytujeme my. A nie každý vlastne ponúka balíčky materiálu a náradia kompletne a jednoducho na vlastnom e-shope. V zahraničí vlastne naša hlavná konkurencia sú firmy, ktoré robia obuvnícke kurzy šitia topánok, ale nešpecializujú sa na barefoot. Ako budeme naše kurzy predávať, je to v drvivej väčšine prostredníctvom nášho webu koncovým zákazníkom. Súčasťou nášho tímu vlastne sme teda 4 ženy, plus teda ešte externý spolupracovník. Som to teda ja, Karolína Částková, ktorá 7 rokov už šije barefoot topánky. Najprv som robila živé kurzy a 3 roky sa pohybujem v online prostredí. Irena Svobodová 7 rokov šije barefoot topánky na kopytách a sama sa učila podľa online kurzov, takže vie, ako je potreba to vysvetliť začiatočníkovi. Klára Nemčeková šije barefoot obuv na zakázku pod značkou Dobrobotky a má skúsenosti už 8 rokov. Mária Klimo prinesie do nášho týmu skúsenosti z marketingu
sociálnych sieťach s fotografovaním a s grafikou. A Štefán Juráško s nami spolupracuje externe, je to kameraman televízie JOJ, natáča nám kurzy a dohľada na to, aby boli profesionálne a zameriava sa aj na detaily. A ako sa naša firma vyvíja, minulý rok teda sme dosiahli obratu vyše 900 000 korún. Tento rok cielime na 2 milióny a v roku 2026 na 11 miliónov českých korún. O čo žiadame? Preto, aby sme mohli rásť ešte rýchlejšie, tak potrebujeme aktuálne asi 700 000 českých korún, z čoho 100 000 máme z vlastných zdrojov a 600 000 korún by sme radi získali napríklad od sponzora alebo od investora. A využili by sme ich na marketing, na natáčanie ďalších kurzov, na profesionálny web s jazykovými mutáciami a na prevádzku firmy. Našou víziou je, že o tie 2 roky budeme hlavným poskytovateľom online kurzov šitia barefoot topánok v týchto častiach sveta. To znamená hlavne Európa, USA, ale aj Južná Amerika, Austrália, Južná Afrika. Tak, ako vidíte, náš projekt má obrovský potenciál, je škálovateľný a má celosvetový dopad, takže tým, že podporíte nás, tak je to výhoda aj pre vás. Ďakujem za pozornosť.